Čo, učili ste sa? Ja nechcem maturitu. Budem prekvalifikovaný. Otcovi by šepo tým mohlo zdať, že je border pre mňa málo a ešte me pošle do Košic na výšku. Slavo, ty si sa učil? Ja? Nie. Tá ja chápem život vo všetkých jeho súvislostiach. Takže ja literatúru jednoducho viem. Ja... Ty si stará bifľa. Tá, ale ja som sa zasa toľko neučil. Som to prečítal tak ako... vertikálne a... To zná, že hej. A neslíňte tak na Ivetu. To by si radšej videl horizontálne, čo? Čúvaj, ja to musím napísať aspoň na štvorku, bo mama vyrúci z domu. Keď dorazí, si mám opakovať, že u mňa máš dvere otvorené. Juro, môžem s tebe si sadnúť? Aspoň dať čoku zopíše. U mňa máš dvere otvorené. Ale ja sedím s Gabikou. To vyrieši. Hej, sedím s Ďurom ja dneska. Ale s Ďurom ja sedím. No dneska nie. Nie, však ja som sa neučila a Ďuro... Ty o Ďura opisuješ? Neopisujem o Ďura, no, ale ja... Ďuro, povedz mi. Gaba, si nepočula? No. Ale toto ti Markovičová zatrhne. No však jej povieš, že ty si to chcela. A keď znie? No tak si so Slavom hackneme Instagram. Pánstvo, speak! Dobre, vážení. Ako iste viete, dnes nás čaká veľký predmaturitný test z literatúry, ktorý tvorí až tretinu vašej známky a u niektorých z vás rozhodne o pripustení k maturite. Takže vám prajem veľa šťastia. Ďakujeme ti, pán riaditeľ, ďakujeme. Sadnúť. Prečo ste sa presadili? Sme sa s Gabou pohádali. Tak som si sa dogivete teda, že by odo mňa neodpisovala. No dobre. Tí, ktorí sedíte v lavici naľavo, máte verziu A. Tí, ktorí sedia napravo, verziu B. To, aby ste neopisovali. A ja vám prajem veľa šťastia. Napíšem ti odpovede z Bčka na lavicu. Nech to vytiahneš aspoň na trojku. Ale pôjdeš so mnou von po obede. Čo? Len so mnou. Ďuro. Vyzdvihni ma o 4. u otca v ordinácii. Ja mám balet. No. Dobre.